Neviem, či už ešte veríte na Mikuláša alebo na Ježiška, ale vôbec nie. Nie. A keď ste boli dieťaťom, verili ste na niečo také? Ja ešte dieťaťom som. Za začiatku, hej, potom už nie. Tak už ste mladá dáma, tak som vás nechcela nazývať dieťaťom. No a ako to fungovalo? Ako ste sa tešili na príchod Mikuláša u vás doma? No tak proste myslela som si, že to existuje vážne a potom som uvidela, že mama ide, že proste... Som videla, ako dáva na one, zazvonila kľúčami a tak proste potešili sme sa. Ja som už vedela, že to nie je, tak potom no, sestry sa potešili. A... A ste boli sklamaná, smutná? O, ani nie. Tak darčeky ste dostali aj tak? Áno. No a čižmi ste si čistili pred Mikulášom, alebo ako to bolo u vás? Áno, vždy pred Mikulášom sme si čistili čižmi. No a máte mladších súrodencov, spomínate, tí ešte veria u vás? Áno. To funguje, ako sa snažia rodičia, alebo vy ich nejak zabávate, tie deti, aby na to neprišli? Ja zabávam sestry a oni idú, zazvonkajú, potom prídu dnu. No a tá detská radosť je asi pekná, keď sa tešia z toho, že... Áno. A Vianoce, Ježiško, ako to fungovalo u vás? No proste nakúpili, skrýli a potom zabavili sme ich a dali. Tu je sestrička, že? Áno. A sestrička sa už teší na Mikuláša aj na Ježiška? Áno. Áno, aj si čistíš čižmy, keď chodí Mikuláš? Áno, čistím. A čo také nosí? Nosí čokoládky, lízatka a cukríky. Joj, tak uhlie nikdy nebolo, že? Nie. Ale ani u vás nič ste nikdy nedostali také? Sestra dostala raz zemiaky. A čo urobila? Aká bola reakcia? Aj ona... Neposlúchala? Ona nie. Keď dostala ten zemiak, tak už poslúchala? Ale nie. Tak uvidíme, čo bude tento rok. No, asi tak. Či ste ako dieťa verili na Mikuláša a Ježiška? Však samozrejme, ako každé deti. A ako dlho to trvalo, že ste tomu verili? Veľmi dlho. A ako ste prišli na to, že vlastne oni asi neexistujú? Ja neviem, možno, že som mala nejakých 15 rokov. Vtedy som to zistila. Boli ste taká smutná, sklamaná z toho? Alebo? Ale ani nie. Keď ste čakali toho Mikuláša, teraz si deti čistia čižmy. Ako to prebiehalo u vás? No, deti sa na to tešili a teda čižmy si riadne upratovali, ale už tiež neveria. Ako ste ich zabávali vždy, aby vlastne teda počkali, že a teraz príde Ježiško? Ako to u vás fungovalo? No, väčšinou manžel sa s nimi pobral do druhej miestnosti, čítali im rozprávky a mama dala pod stromček. No a teraz máte nejaké vnúčatá alebo nejakú detskú radosť? Tak deti už neveria? Nie, zatiaľ nie, zatiaľ nie. Uh-huh. Zatiaľ nemám vnúčatá. Už sa tešíte? Jasné! Ano. Aj ty? A chodí, aj k vám chodí Mikuláš? Ako kedy? A to čo znamená? Chodí. Si sa povil. Najprv som nepochopil, že či k nám domov, alebo tak. A tak aj k vám domov možno príde, či? On chodí iba semok. Tak chodíš sem do obce na Mikuláša. No a domov nechodí, nedostaneš žiadne sladkosti, nič si nenájdeš čižme, lebo niekedy Mikuláš nosí do čižme. Áno. A u teba to ako prebieha? Pravidelne. A čistíš si čižmy všetko? Jasné. Čo také dostávate na to Mikuláša? Čokoľvek. To je čo? Lebo niekto sladkosti, niekto ovocie, niekto uhlie, zemiaky, niekto iné darčeky, drahšie? No, tak klasické sladkosti. A peniaze. To už sa stalo niekedy, že ste si našli nejakú cibulu, alebo zemiak, alebo čo? Jasné. A prečo sa to tak dáva? Že čo, neposlúchate, alebo čo deti? Neviem, prečo to dávajú do tých čižiem. No tak asi pravda, že neposlúchajú. A ty si niečo už dostal také? No, ja som raz dostal pomeranč, jablko s kinderkom a dostal som tam kriklavé pastelky. No tak ty si poslúchal potom? No, ako kedy. A ako ten Ježiško? Ježiško chodí na Vianoce, no a ako k vám chodí Ježiško? Ako? Tak to je potom dobre, ale neviem, niekto hovorí, že chodí cez okno, alebo Santa Claus chodí cez komín, ja neviem ako. No, to ja neviem. Nevieš, a nezaujíma to nikdy, že ako ten Ježiško príde? Zaujímalo, veľakrát. A si sa pýtal mami? Dobre, však raz mo... To je také milé, že také tajomstvo, hlavne, že príde a doniesie darčeky, že? Či ste ako dieťa verili tomu, že chodí Mikuláš a darčeky nosí Ježiš? Ja, že áno. Ako dlho ste takému niečomu verili? Nepamätám si, možno do 8-10 rokov. A ako to u vás tak prebiehalo, lebo ste predsa boli dieťa, aby ste neprišli na to, ako to naozaj je, ako to fungovalo u vás? Ťažko povedať. Aké triky mali rodičia?
No v noci chodili na okienka dávať balíčky a my sme spali, takže o ničom sme nevedeli. A ste si čistili čižmy, ako sa to teraz... Čistili pravidelne, to sme boli nútení. Ako to funguje u vašich deťov, alebo možno vnúčatka, ako to prebieha? Deti sú už dospelé, ale fungovalo tak isto, že si vyčistili to panočky a tak. A už teraz sú dospelí, takže počkáme si len na vnúčatka. A kedy oni na to prišli, tie vaše deti, že vy ich v podstate, no nie, že klamete, ale tak milo klamete? Možno na základnej škole v tom prvom stupni, by som povedala. Boli sklamané? Ale nie. Nie, lebo každopádne dostali darčeky, áno, že? Aj teraz dostanú. No tak áno. Či ste vy ako dieťa verili na také osoby ako Ježiško a Mikuláš? No samozrejme, na teda. A dokedy ste verili? Na to som čakal. No tak ja som vychovaný v takej rodine, ako rozumiete, no takže momentálne už nechodím do kostola, no ale... Ale aj keď ste boli dieťa, teda rodičia vám hovorili, že áno, príde Mikuláš, doniesie sladkosti a Ježiško. Nie, žiadny. A Mikuláš, áno, Mikuláš, to som si dal čižmy do okna, to je jasné, no a Mikuláš, keď prišiel, vlastne Ježiško potom, to vždy sme išli, najprv otec išiel posvetiť dobytok a za ten čas prišiel Ježiško. Čiže mama to dala po stranšek. A kedy ste tak zistili, že naozaj ten Ježiško nechodí? A že to... Som ja dával svojim deťom potom. No. A u vás to funguje tak, že ste tiež deťom hovorili, že chodí Ježiško a Mikuláš? Áno, áno, áno. Hovorili sme. No. Aké ste mali na to triky, že kým teda deti nejak zabaviť, že príde ten Ježiško? Už sa nepamätám, ale pamätám sa na to, nepamätám sa na veci, ktoré boli nedávno, ale čo boli strašne dávno, to si pamätám. Mm-hmm. Čiže keď som bol ja detsku, sa pamätám, ale ako som to potom robil s mojimi deťmi, už neviem presne. No a vy ste sa na toho Mikuláša teda pripravili tak, že ste si vyčistili čižmy, ako to prebiehalo? Presne, no. No to sme si deň pred Mikulášom dali. Mm-hmm. Dali do okna pekne, no a ráno boli plné čižmy naše. Že? No. A vaše deti, pamätáte si, ako to oni robili? Pokračovali asi v podobnom duchu ako vy? Ani už nie sa mi zdá. A vnúčata, skúste si spomenúť, vnúčata, ako prekvapuje, tak Mikuláš, čo robia? Vnúčata, oni už vedia, že je to od nás, dáme im nejaké ovocie, cukríky a takto, no, vnúčata, no. Na Ježiška nejaký peniaz a to je všetko, lebo už majú všetko, čo kúpiť. Neviem, čo by som im mal kúpiť, no takže. No. Ale tak predsa len tá detská viera v to bola pekná, že človek sa tešil. No. Nás by zaujímalo, či ako dlho ste vy ako dieťa verili na takéto mýtické osoby ako Mikuláš, Ježiško, verili ste? Veril som, určite som veril. Asi dovtedy, keď som prvé darčeky nenašiel v skrini schované. Aké to boli pocity, keď ste zrazu zistili, že no oni neexistujú? Asi som v tom chcel nejak zostať, lebo tie darčeky som z tej skrini nevyberal. Len som to pozeral, proste, ale to prekvapenie to už pod tým stromčekom nebolo. Ako to funguje napríklad teraz u vás doma? Máte možno deti, vnúčatá, žijú aj oni v tom, že teda Mikuláš a Ježiško naozaj prídu na Vianoce? Nie, už mám veľké deti, nežijú v tom, ale akože to ten Mikuláš alebo Ježiško aj tak nosí. A mali ste nejaké triky, že povedzme niektorí rodičia zabávajú deti zatiaľ, čo druhý rodič ide a pripraví všetko? Mali sme triky, pravda, že žena ich zabávala, ja som utekal von, zvončekom som zvonil pod oknom, hej, všetko sa naraz pripravilo, hej, a prišlo sa pod stromčekom, bolo kopu darčekov.